Dnes sa vám hlásime z Paríža, hlavného mesta Madridu. Predtým ako začneme, môžeš si dať dole tie okuliare, prosím ťa? Jasne. Ďakujem. Čaute, moje meno je Joe Trendy a toto je ďalšia epizóda Joe Trendy Show. Dnes tu so mnou sedí nikto iný ako Martin Sajfa Cifra. Ja som Matej. Čo Matej? Je moje krstné meno, 24. február, mám meniny. Ja som sa na to nepýtal. OK. Ináč, vieš, o čom bude tento rozhovor? No, ty mi budeš dávať otázky a ja sa budem snažiť odpovedať. Nie. Ja vlastne budem dávať otázky a ty budeš na ne odpovedať, hej? OK. Je pravda, že keby nebolo Adely, tak nikdy nevznikne Adela a Sajfa? No, to je pravda, áno, lebo to dáva zmysel, že by tam musela byť, no, jasné, hej. Čiže uznávaš, že bez nej vlastne, že nie si až taký, hej? Akože nechcem sa veľmi o tom baviť, lebo psychicky ma to hrozne stále, ešte stále ničí. A tebe to vidno, si taký strhaný. Musíš nosiť okuliare. Teraz si dal dole okuliare. Dobre. O tebe je známe, že si učil francúzštinu. Angličtinu som učil. Aha, dobre, takže učil si francúzštinu a angličtinu. Takže poďme si ťa vyskúšať. OK. Jedes Kind hat die Träume, dass man reich wird, dass man berühmt wird. Schwarzenegger als Agent Mark Kaminski im Kampf gegen die Mafia in Chicago. Wie bei vielen Schwarzenegger-Filmen, von den meisten Kritikern verrissen, an den Kinokassen ein Erfolg. Ja si myslím, že tento rozhovor ide zatiaľ špičkovo. Ale naozaj si to myslíš, alebo? Ty si aj veľký športovec. Aké sú také tvoje najväčšie úspechy v ženskom volejbale? Zatiaľ som tam neprerazil. V ženskom volejbale nie. Dobre, takže okrem ženského volejbalu, vieme, že ho robíš aktívne, aj behávaš. Ale neštve ťa ten Matej Tóth, vieš, že on proste tak rýchlo chodí, proste ako ty nikdy nebudeš tak behať, proste nikdy to nedosiahneš. Neštve ťa? Tak on ide, on kráča tak rýchlo, že ja tak maratón nezabehnem. Neštve ma, nie, lebo je skrátka lepší, vieš. V čom? A ako sa vyrovnáva s internetovým hejtom? Vieš, že proste ľudia ti píšu tie hejterské komentáre, proste, že Sajfa, ty Sajfa, vieš, takéto nadávky. To nie je nadávka, to je moje meno. Aj keď neviem, či možno v nejakej arabčine to niečo neznamená, neviem, či... Meč. Alebo nejaká kata, že vraj to je. Vyrovnávam sa s tým úplne v pohode, vôbec mi to neprekáže. Mám tak silnú krustu sebavedomia, že som s tým úplne v pohode. Krustu. Je to také čudné slovo však. Povedz prvý rím, čo ťa napadne na krustu. Krustu? Zjedol si kúsok chrústu. Dobre, nevadí, to vystrihneme. Toto tam nechaj, to bolo dobre práve, že? Hej, necháme to tam. Tak, ty ma veľmi baví, že... Počuj, nieraz... Mne sa raz na internete, ako sa ti troška zdôverím, nieraz prišiel strašný hejt. A mne človek napísal, že mám strašný účes. Ja si myslím, že to, čo ty máš, to nie je účes. Že to si proste máš krátke vlasy. Že to nie je účes. Účes je to, čo mám ja. Hej, že to musíš nejakým spôsobom... Ja jasné, že ty ideš ku barberovi, dáte si 10 bumerangov, striháte, jasné. Inak aj mne to lezie. Aj mne to lezie. Tebe to lezie na nervy tiež? Neviem, nechodím ku barberovi. Ani ja som v živote u barbera nebol. Ja teraz sa nechcem žiadneho barbera dotknúť, ale ja si myslím, že barber ťa neostriha. Nemôže sa dotknúť žiadneho barbera, pretože tu žiadny nie je. Logika. Marče, ty si... Dobre. Ježiš, mi toto tak chýbalo. Môžeš troška, prosím ťa, ďakujem. Pracujeme. Spýtaj sa ma hociakú otázku, aká ťa teraz napadne. Aké si mal detstvo? Drsné. Mám pre teba nápad na internetovú show, akože... To by si skúsiť? No, páčil by som. Vieš, že predstav si, že prišiel by k tebe nejaký hosť a hrali by ste nejakú hru a o hocičom sa rozprávali a mám aj názov. OK. Level ťava. Je to dobrý nápad, ako ešte to tu nikto nerobí. Ako sa vyrovnávaš so slavou? Je to strašne zložité byť slávny. Je to... Nemyslím s tvojou slavou. Dobre,
Z koho slávou? Tak všeobecne sláva. To slovo vlastne, že myslím, že slovo sláva vlastne patrí k tomu, ako ju ľudia berú. To je zatiaľ najkomplikovanejšia otázka, ktorú si mi dal, pravdu povediac. Áno, áno, tuto sme piati písali. Tak akože vyrovnávam sa so slávou, takže nie s mojou. Máš to, lebo ty žiadnu nemáš, tak ako sa chceš to vyrovnávať. Ale možno na základe tejto show by mi mohlo kápnuť niečo. No, minulé, čo tu bol Pilsi, tak 6 followerov mu pribudlo. Fakt? Hej, hej. Ako čiže... OK. Dobre, poviem ti niečo o mojej slave, keď sa pýtaš. No, ja... Minulé sme boli v nákupnom centre a normálne už fanúšikovia, ej, trendy, ho chceme podpísať, tak to počúvaj, našťastie bol pri mne SBSkár, okamžite, a von. No aj tí ľudia, doživotný zákaz, proste všetko skončili v nákupnom centre. Fakt? Tak hádam sa, nebudem s nimi, vieš, že proste ja, že tí ľudia, že stretávať, ešte ruku si podať, vieš, že ako... No tak to si môžeš dezinfikovať potom, keď už... To nejde. Tí ľudia tam ostanú. Akože tu? A tu. Tu no, je srdce? No. Dobre. Keby za tebou niekto prišiel a povedal, že dám ti peniaze a poď moderovať moju charitatívnu akciu, ideš do toho? No ale keď je to charitatívna akcia, tak to si nevypýtam peniaze, nie? A ako tam chceš vyzbierať peniaze, keď si ich nevypýtaš? Čiže Sajfa nemá rád charitu. Dobre. Na YouTube máš 146 tisíc odberateľov, na Instagrame 216 tisíc followerov. Vymenuj ich. Moja žena, moji rodičia a potom strašne veľa takých tých azijských klikerov, vieš. Koľko spraví taký Azijčan klikov? No tak ako asi celkom dosť. Nie, ale ja som si to sledoval, sorry, ale ja mám 99,x% akože všetkých reálnych ľudí, žiadny nakúpený. Čiže nie je to 100%? No, žiaden nie je nakúpený. Možno... Okay, ale nepovedal si, že ich je 100%. Ale ja som nikoho nikdy nekupoval, tak to ja neviem, jak to možno Instagram za mňa kúpil. Nikoho som nikdy nekúpil. Prisahám vačku. Dobre, nikoho som nikdy nekúpil, volám sa Sajfa. Dobre. Ale ty si aj TV moderátor, kedy si býval. Máš za sebou relácie, že Vyvolený, no. Hudobná horúčka, Webmaster. Akože, a všetky tieto relácie majú jeden spojovateľ. Zrušili ich všetky. A vieš, aký som na to hrdý? No áno, a čo? Si hrdý na to, že si zlyhal? Televízia do teba investovala milióny. Sú v živote aj úplne iné zlyhania, ktoré oveľa viac bolia ako to, že ti zrušia nejakú televíznu reláciu. Príklad? Intimné zlyhanie. To som nikdy nemal, lebo som nemal zlyhanie, teda intimné. Teda... Dobre, to som ti nahral na dobrý joke. Ty hajzel, mohol by si aj mne nahrať niekedy na joke. O tom je symbióza dvoch. Vieš, že si navzájom nahrávaj. Ja jediný tu nahrávam ti. Lebo som nikdy nemal intimné. Nikdy som nemal zlyhanie. Také mám Gucci topanočky, ne? Máš radšej sprej alebo dezodorant? Sprej. Ja mám radšej dezodorant. Ty si aj youtuber, točíš svoje vlogy. Počuj, je pravda, že vlastne tak si to začal robiť, že si si kúpil kameru, mikrofón, teraz si to doma striháš a dávaš to na YouTube. No tak to je štandardný akože postup, no, hej. Aha, čiže vlastne robíš to takisto ako ostatní, proste kopíruješ ich, nemáš žiadnu inováciu do toho nič, hej? No, tak je to moje, no tak hádam, to má nejakú kvalitu, tak ja neviem, ja si za tým stojím, mne sa to ľúbi. Na to máme svoj názor. To by ma veľmi zaujímalo. Aký názor? Aký názor máš ty na to? No povedz, nech sa páči, teraz to povedz, aký máš ty na to názor. Ja ti poviem svoj názor. Na moje vlogy. Ja ti poviem no, svoj No nech sa páči, môžeš. Čo to tu je? Máme môžeš hovoriť, to ma fakt zaujíma, čo ty máš za názor. Po tomto, čo som tu sedel 10 minút. Aha, Peter Marcin povedal vtip. Kde? To je hovadina, to nie je on. Kam šiel? Haló? Haló, veď... Koniec, haló? Môj či...